Takže dnes sa nachádzam v starej bývalej základnej škole na Lúkach. 8-ročná bývalá základná škola a 3-ročné gymnázium. Do školy donútra sa mi nepodarilo dostať, tak preto sa pozriem len, čo je vnútri zvonku. Tuto bola určito prvá trieda. To bola určito prvá trieda, lebo tu je veľká miestnosť, ale budova je prázdna. Okná niektoré zabedneli. A tu je stále tá istá miestnosť, ako pri prvom okne. Miestnosť prázdna, ani lavica, ani stolička, ani tabula, ako keby tam ani škola nebola. Okná niekto stihol tu porozbíjať, títo sú zabednené. Tuto zase vidíme do tej istej miestnosti. Prázdna, vyprataná. Lavice a stoličky pobrali, tabulu rozobrali a dali možno do inej školy. Elektrika. Rozvody sú tam. Ja udostičaj strní. Ja! Kurva! Ja! Kokot! Pojebaný. Ja! Najdem do piči odtať. Dvere sú zamknuté. Okno zabednené. Tu je zrejme chodba. Vchod do budovy, toto okno. Žiarovka odistená. Dráty vytrhané. Ideš do piče aj skríky. Tuto je zrejme chodba. Tuto boli kedysi dvere do budovy. Tie zamúrovali. Toto je ďalšia miestnosť. Tu bola tiež trieda zrejme. Len stopy od zásuk tam ostali. Tuto len kábel, elektrika jakási. Toto okno už aj nevyprávam. Tuto bola trieda tiež. Tá istá, čo aj na začiatku. Tuto oproti. A kde som prešiel okolo, tiež vyprataná. Tu dali paletu. Vrvomietka začala padať. Tuto je vchod do ďalšej budovy. Tá je ešte v horšom stave. Okno rozbité, stena popadaná, strop vypadaný tiež. Sa môže zvaliť toto. Tu zrejme nikto ani nechodí, lebo tu je aj drevo, ktoré už bude hniť. Tu je drevo, ktoré už hnie za chvíľu. Tam je akýsi vchod. Povie, kto tam chodí, ale tam už radšej nejdem. Tuto hore boli zrejme povaly alebo vrchné učebne. Tuto sa nachádzala ďalšia učebňa. Lebo neviem, či záchody nie, alebo čo, lebo to je malé dosť. Lebo nejaký kabinet, zborovňa. Tuto bola kotolňa zrejme, sklad. Tu je všelijaký kotolňa.
schody dole sú tam akési. Okienko malé. Tu boli zrejme záchody, alebo ten vchod do tej kotolne. Dvere niekto zamkol. Tu je boiler starý. Tu bola kotolňa a hen tam záchody. Okná vybité. Sem tu chodia asi len sprejovať. Tu je balkón hore. Tu boli tiež isto učebne. Keď tu balkón. Lebo Boh vie, čo toto je za budovu. To je jakási jama. To bola kotolňa, aj okná zabednené. Toto je zabednené, dvere zamknuté. Hente je hotová džungľa, tam ani nejdem. Tuto mali zrejme pivnice, sklady dreva, uhlia. Možno náradzia. Tento je zrejme zo starých mantinelov. To je zadný vchod do garáže, do miestnosti. Obed nemá peniaze.